Uhačkujeme si reťazku z 10 očiek. Do druhého očka od háčika si uhačkujeme dva krátke stĺpiky. Potom pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do 7 očiek. A do posledného očka si uhačkujeme dva krátke stĺpiky. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko, otočíme prácu a budeme hačkovať jeden krátky stĺpik do všetkých 11 očiek. Pokračujte jedným krátkym stĺpikom až na koniec radu. Posledný krátky stĺpik. V ďalšom rade budeme znovu pridávať očká. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko a otočíme prácu. A do toho prvého očka si uhačkujeme dva krátke stĺpiky. Potom pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do 9 očiek. A do posledného očka si uhačkujeme dva krátke stĺpiky. V ďalšom rade znovu jedno reťazkové oko a otočíme prácu a budeme hačkovať jeden krátky stĺpik do všetkých 13 očiek. Pokračujte jedným krátkym stĺpikom a stretneme sa na konci radu. Keď sme prišli na koniec radu, máme uhačkovaných 13 krátkych stĺpikov. Môžeme odstrihnúť vlnu a ukončiť. Vytiahneme. A koniec vlastne vtiahneme do týchto očiek. Toto je zadná strana, ktorú máme teraz pred sebou. Čiže na tejto zadnej strane loďky ju schováme. Len si dajte pozor, aby sa vám nezdeformoval ten roh loďky, čiže neurobte to veľmi natesno. Tak aby vám ten roh ostal pekný.
Takisto si aj tento koniec vlny schováme na tejto zadnej strane. Teraz začneme s novou farbou. Nahodíme si ju do druhého očka od kraja. Toto je to prvé rohové očko, ktoré preskakujeme. A do tohto očka si nahodíme novú farbu. Uhačkujeme jedno reťazkové oko a jeden krátky stĺpik do toho istého očka. Pokračujeme jedným krátkým stĺpikom do nasledujúcich 10 očiek. Tento vlastne začiatočný koniec vlny si schováme do týchto krátkych stĺpikov. Máme uhačkovaných 11 krátkych stĺpikov s novou farbou. Uhačkujeme si jedno reťazkové oko. To posledné očko vlastne preskakujeme. Do toho nehačkujeme. Takže máme jedno reťazkové oko, otočíme prácu. A teraz ideme uberať očka. Čiže prvé dve očka zhačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Vpichneme do prvého očka, vytiahneme vlnu. Nahodíme, prejdeme cez jedno očko na háčiku a s dvomi očkami na háčiku pokračujeme teraz do druhého očka. Vytiahneme vlnu, nahodíme a prejdeme cez tieto tri očka na háčiku. Pokračujeme teraz jedným krátkým stĺpikom do 7 očiek. Posledné dve očka znovu zhačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Uhačkujeme jedno reťazkové oko, otočíme prácu. Teraz budeme hačkovať jeden krátky stĺpik do 9 očiek. Do tohto posledného očka si uhačkujeme ešte jedno pevné oko, aby nám tam neostal taký skok. Teraz si uhačkujeme jedno reťazkové oko, otočíme prácu. To pevné oko, ktoré sme uhačkovali, budeme preskakovať, čiže to si nevšímame. A prvé dve očka zhačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Čiže vidíme, toto je to pevné oko, ktoré preskakujeme a toto očko zhačkujeme. Potom pokračujeme jedným krátkym stĺpikom do 5 očiek. A posledné dve očka zhačkujeme znovu do jedného krátkeho stĺpiku.
Jedno reťazkové oko otočíme prácu a háčkujeme jeden krátky stĺpik do všetkých očiek. A do tohoto posledného očka ešte jedno pevné oko. A tento postup opakujeme zase. V ďalšom rade budeme zhačkovávať prvé dve očka. To pevné oko preskakujeme. Čiže prvé dve očka zhačkujeme do krátkeho stĺpiku. Potom jeden krátky stĺpik do troch očiek. A posledné dve očká taktiež zhačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Jedno reťazkové oko otočíme a hačkujeme jeden krátky stĺpik do všetkých očiek. Čiže to je 5 krátkych stĺpikov. Čiže máme 5 krátkych stĺpikov a do posledného očka ešte jedno pevné oko. Vidíte, ako sa tá loďka už zužuje. Jedno reťazkové oko otočíme prácu, to pevné oko preskakujeme a prvé dve očka zhačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Potom tu máme vlastne už iba jeden krátky stĺpik v strede. A znovu zhačkujeme dve očka do jedného krátkeho stĺpiku. Jedno reťazkové oko otočíme. Tu uhačkujeme jeden krátky stĺpik do týchto troch očiek. A do posledného jedno pevné oko. Jedno reťazkové oko, otočíme prácu. Prvé očko preskočíme. Vlastne preskakujeme to pevné oko a aj toto nasledujúce očko. A posledné dve očka zhačkujeme do jedného krátkeho stĺpiku. Čiže tu sa ten postup už trošku zmení. A nakoniec uhačkujeme jedno reťazkové oko a odstrihneme vlnu. Vytiahneme. A tento koniec si zatiaľ necháme tak. Z tej prednej strany si teraz vyšijeme v strede taký pás. Takže ideme od tohto špicu smerom nadol, aby sme videli, kde máme vlastne začať. Takže bude to toto očko, aby ste mali ten pás rovno. Takže držíme si ten koniec vlny vzadu a budeme teraz hačkovať takto pevné oká. Nahodíme vlastne v tejto zadnej strane a uhačkujeme pevné oko. Trošku povytiahneme
Zase v zadnej strane nahodíme vlnu. A uhačkujeme pevné oko. A takto pokračujeme až nahor. A posledné pevné oko uhačkujeme okolo toho horného retiazkového oka, ktoré tu máme. Tak a teraz vlastne už nám zostáva uhačkovať iba tú vlajku na vrchu. A tu si uhačkujeme pomocou štyroch retiazkových očiek. Do druhého očka od háčika si uhačkujeme jedno pevné oko. Do nasledujúceho jeden krátky stĺpik. Do ďalšieho jeden dlhý stĺpik. Jedno retiazkové oko a jedno pevné oko do toho istého očka, ako ten dlhý stĺpik. A jedno pevné oko do toho svetlomodrého retiazkového oka. Čiže úplne do toho špicu. Snažíme sa vlastne toto očko tak do tej zadnej časti uhačkovať, aby ho nebolo vidno. Odstrihneme a ukončíme. Koniec vlny vtiahneme do zadnej časti. Teraz tieto konce môžeme zaviazať a schovať. Vtiahneme si ich do pár očiek a odstrihneme. Loďku máme hotovú. Ešte si na ňu môžeme vyšiť takéto tri kolieska. To urobíme rovnakým spôsobom, ako sme robili tento stredový pás. Čiže si nahodíme takto bielu vlnu. Ale pokiaľ to nechcete takto robiť, tak môžete si tam kľudne prišiť aj biele gombíky. Ja si to takto vyšijem pomocou pevných očiek. Čiže zase nahadzujeme vlnu z tej zadnej strany. A vytvoríme také koliesko. Takže končíme v tom bode, kde sme aj začali. Ja si rada prekrývam to prvé
očko ešte posledným pevným očkom. Tým sa to kolo takto zacelí. Odstrihneme. V zadnej časti potom zauzdíme. Rovnakým spôsobom si uhačkujeme ešte ďalšie dve kolieska. A loďka je hotová.